Rýchlik 606 Liptov zo smeru Košice, pravidelný príchod 12 hodín 24 minút, ktorý pokračuje smer Ružomberok, Kráľovany, Lúcky, Žilina, Považská Bystrica, Úchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 12 hodín 26 minút, príde na koľaj 3 za Rušňom, sú radené vozne druhej triedy číslo 8 až 2, reštauračný vozeň a vozeň prvej triedy číslo 1. Stanica Liptovský Mikuláš, osobný vlak zo smeru Žilina, Lúcky, Kráľovany a Ružomberok, pravidelný príchod 16 hodín 11 minút, prišiel na koľaj 2. Vlak, smer Okoličné, Podturec, Liptovský Hrádok, Kráľova Lehota, Východná, Važec, Štrba, Štrba zastávka, Lučivná, Slip, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Markušovce, Kropachy, Vargecany, Kysak a Košice. Pravidelný odchod 16 hodín 14 minút, stojí na koľajni 2. Stanica Liptovský Mikuláš, Rýchlik 606 Liptov zo smeru Košice, pravidelný príchod 12 hodín 24 minút, prišiel na koľaj 3. Rýchlik 606 Liptov, smer Žilina, Trenčianska Teplá, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 12 hodín 26 minút, stojí na koľaji 3, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Medzištátny pobytenie ziemkový vlak Intercity 403 Šary zo smeru Vín-Westbahnhof, Kysak a Žilina, pravidelný príchod 20 hodín 47 minút, ktorý pokračuje smer Poprad Tatry, Kysak a Košice. Pravidelný odchod 20 hodín 47 minút, príde na koľaj 2 za Rušňom, sú radené vozne prvej triedy číslo 413 a 412, reštauračný vozeň číslo 411 a vozne druhej triedy číslo 412 a 410 až 406. Osobný vlak, smer Okoličné, Podturec, Liptovský Hrádok, Kráľova Lehota, Východná, Važec, Štrba, Štrba zastávka, Lučivná, Slip a Poprad Tatry. Pravidelný odchod 22 hodín 26 minút, stojí na koľaji 2. Rýchlik 609 Aspirin zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Vargecany, Kysak a Košice. Pravidelný odchod 17 hodín 55 minút, príde na koľaj 2 za Rušňom, je radený vozeň prvej triedy číslo 1, reštauračný vozeň do stanice Košice, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi a so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich číslo 2, vozne druhej triedy číslo 3 až 6, do stanice Košice, vozne druhej triedy číslo 7 a 8, do stanice Čierna nad Tisou, lôžkový vozeň číslo 385, do stanice Kyjev pasažierský a lôžkový vozeň číslo 382 do stanice Moskva Kijevskaja. Rýchlik 609 Aspirin
zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Košice, pravidelný odchod v 17 hodín 55 minút, prichádza na koľaj 2